V ten novembrový večer, keď som sa vracal domov z práce vo VSŽ, som netušil, že môj život sa navždy zmení. V Košiciach silno pršalo, bol to jeden z tých jesenných dažďov, ktoré akoby sa nikdy nemali skončiť. Mal som mokré oblečenie a hlavu plnú bežných problémov z fabriky. Keď som otvoril dvere nášho bytu na hlavnej ulici, hneď som cítil, že niečo nie je v poriadku. Ticho bolo príliš ťažké, prerušované len zvukom dažďa na sklách. Potom som začul tlmený plač, ktorý vychádzal spod schodov. Bol to Matej, môj 4-ročný syn. Našiel som ho šúleného v tmavom kúte, triasol sa ako list. Oči mal červené od plaču a pozeral na mňa, ako by zúfalo hľadal niekoho, kto by ho zachránil zo zlej nočnej mory. Hneď som si kľakol a vzal ho do náručia. Bol ľadový, chudáčik malý. Kým som ho pevne stískal na hrudi, uvidel som svojho otca Jozefa, ako stojí pár metrov odo mňa s tou kamennou tvárou, ktorú som až príliš dobre poznal. Už sa o toho bastarda ďalej starať nebudem, povedal tým istým chladným hlasom, akým hovoril o počasí. Jeho slová ma zasiahli ako úder do žalúdka. Toto bol môj otec, muž, ktorý ma vychoval na starom statku za mestom, ten, ktorý ma mal naučiť, čo znamená byť chlapom. A teraz tu stál a nazýval môjho syna bastardom. Marek, môj starší brat, sa pochechtával z gauča pred televízorom. Sám si to spôsobil, povedal bez toho, aby vôbec zdvihol oči od obrazovky. Malý chudák. Obzeral som sa po Ann, mojej žene. Nebola tam. Jej veci zmizli. Ani fotka, ani lístok. Odišla a vzala si so sebou všetko, okrem Mateja. Okrem nášho syna. Hnev a zúfalstvo mi stúpali do hrdla ako žlč. Pevnejšie som stisol Mateja, ktorý mi ďalej ticho vzlikal na pleci. Oci šepkal, oci to bolí. Nemohol som tam zostať ani o minútu dlhšie. Zobral som Matejovú bundu z vešiaka, zakryl som ho, ako som najlepšie vedel, a zamieril som k dverám. Môj otec nepovedal ani slovo. Len sa na mňa pozeral s tým pohdaním, ktoré som poznal od detstva, ako by som pre neho bol vždy len sklamaním. Otvoril som dvere a výchrica nás zasiahla. Ľadový dážď nám udrel do tváre, ale nebolo to nič v porovnaní s chladom, ktorý som cítil v tom dome. Matej sa ma držal, ako by som bol jediná istota, ktorá mu na svete zostala. Kráčajúc v tom lejaku so synom v náručí, som pochopil jednu vec, môj predošlý život sa skončil. Teraz sme boli len ja a on proti celému svetu. Kým som kráčal ulicami Košíc s Matejom pevne pritlačeným na hrudi, tie slová môjho otca mi stále zneli v hlave ako umieračik. Už sa o toho bastarda ďalej starať nebudem. Ako sa môžete pozrieť na 4-ročné dieťa a vidieť v ňom len príťaž? Ako môžete nazvať krv vlastnej krvi bastardom? Ale potom som si spomenul na svoje detstvo na statku, keď ma otec nazýval darmožráčom za každým, keď som niečo pokazil. Keď mi hovoril, že zo mňa nikdy nebude taký chlap ako on. Teraz robil to isté Matejovi a ja som to nemohol dovoliť. Pozrel som sa na tvár môjho chlapčeka, mokrú od dažďa a slz, a zašepkal som mu, ocko je tu, láska moja. Ocko ťa vždy ochráni. Ale pred čím ho ochránim? Nemali sme ani kam ísť. Anna odišla bez slova, pravdepodobne s tým kolegom z kancelárie, s ktorým som ju príliš často videl rozprávať sa. Nechala Mateja tak, ako sa necháva vec, ktorá už nie je potrebná. Moje úspory boli malé, len to, čo som mal na bežnom účte v banke pre prípad núdze. Ale toto bolo viac než núdza, bol to úplný stroskotanec. Keď sme prechádzali cez námestie Osloboditeľov, Matej na chvíľu prestal plakať a pozrel sa na mňa tými veľkými tmavými očami, ktoré mal po matke. Oci, kam ideme? Nevedel som, čo odpovedať. Myslel som na Lukáša, môjho kamaráta z detstva, ktorý býval na sídlisku KVP. Možno by nás mohol na pár nocí prichýliť, kým nezistím, čo ďalej. Ideme za strýkom Lukášom, povedal som a snažil som sa znieť sebaisto. Pamätáš si strýka Lukáša? Toho, čo ti vždy prinesie horálky, keď nás príde navštíviť. Matej prikývol, ale videl som v jeho očiach ten strach, ktorý by v očiach dieťaťa nikdy nemal byť. Ten istý strach, ktorý som mal ja ako malý, keď otec zvýšil hlas. Dážď neúprosne padal ďalej. Autá sa rútili po mokrých cestách a striekali vodu z kaluží na chodníky. Tých pár okoloidúcich sa ponáhľalo pod dáždnikmi, každý so svojimi problémami. My dvaja sme však kráčali pomaly, bez náhlenia, pretože sme už nemali čo stratiť. Len všetko znovu vybudovať.
Spomenul som si na Marekov trpký smiech, ako sedel na gauči a ani nezdvihol pohľad, zatiaľ čo jeho synovec zúfalo plakal. Aj on sa od starého Jozefa naučil nemať srdce. Ale ja nie. Ja budem iný. Pretrhnem túto reťaz chladu, ktorá sa v našej rodine prenášala z otca na syna po generácie. Matej bol všetko, čo mi zostalo, a ja som bol všetko, čo zostalo jemu. To stačilo na to, aby sme začali odznova. Keď sme dorazili na roh Štúrovej a Kuzmányho ulice, zastavil som. Dážď ešte zosilnel a Matej sa triasol napriek bunte. Na chvíľu som premýšľal, že sa vrátim, zaklopem na dvere domu a otcovi sa ospravedlním. Možno keby som sa ponížil, keby som sľúbil, že nebudeme prekážať. Ale potom som opäť počul jeho hlas bastard. A pochopil som, že nemôžem Mateja vystaviť tej zlobe ani o jednu noc dlhšie. Hľadal som vo vrecku kľúče od favoritky. Auto bolo zaparkované priamo tu pod lampou. Plán bol jednoduchý, ísť za Lukášom na KVP, vysvetliť situáciu a zajtra ráno vymyslím skutočný plán. Ale keď som otočil kľúčom, motor nenaštartoval. Skúsil som znova, nič. Do čerta, práve teraz ma muselo nechať v štichu aj auto. Tá Škoda bola stará, kúpil som ju z druhej ruky pred 5 rokmi od kolegu z VSŽ. Poslednou dobou robila stále viac problémov. Frustrovane som buchol pesťou do volantu. Matej sa zľakol. Oci, čo sa deje? Nič, Zlatko. Auto je dnes večer trochu unavené. Zhlboka som sa nadýchol a rozhodol som sa, pôjdeme pešo. Sídlisko KVP nebolo ďaleko, možno 20 minút rýchlou chôdzou. V tomto počasí a s Matejom v náručí to však bude ťažké. Vystúpil som z auta a znova som vzal syna. Oťažel za posledné mesiace poriadne vyrástol. Ale niesol by som jeho a aj celý svet na pleciach, ak by to bolo nutné. Začali sme kráčať po Štúrovej. Obchody boli zatvorené, osvetlené výklady vytvárali na mokrom asfalte zvláštne odlesky. Matej sa ku mne túlil, snažiac sa schovať pred dažďom, ktorý nás pri každom porive vetra udieral z boku. Oci, je mi zima, zašepkal. Rozopol som si bundu a nechal ho vojsť dnu kožou na kožu. Moje teplo muselo stačiť pre oboch. S každým krokom sa mi zdalo, že sa navždy vzdialujem od všetkého, čo som doteraz poznal. Dom, kde som vyrastal, rodina, o ktorej som si myslel, že ju mám, žena, o ktorej som veril, že ma miluje. Všetko sa v tomto prekliatom daždi topilo ako sneh na slnku. Ale ako sme kráčali smerom k moldavskej ceste, pocítil som v sebe niečo nové. Nebolo to len zúfalstvo, bola to aj akási sloboda. Prvýkrát v živote som robil rozhodnutia len ja sám. Nikto mi nehovoril, čo mám robiť alebo si myslieť. Bol som vydesený, ale zároveň som bol nažive. Matej zdvihol hlávku z môjho pleca a dal mi pusu na líce. Ľúbim ťa, oci. V tej chvíli som vedel, že som sa rozhodol správne. Čokoľvek nás čakalo, zvládneme to spolu. Prechádzali sme cez križovatku Moldavskej a Alejovej, keď som uvidel tie svetlá. Dve oslepujúce svetlá, ktoré pretínali dážď ako čepele. Auto sa blížilo rýchlo, príliš rýchlo na toto diabolské počasie. Vodič pravdepodobne s tou vodou na čelnom skle dobre nevidel. Počul som škrípanie pneumatík na mokrom asfalte. Mrazivý zvuk, z ktorého mi stúhla krv v žilách. Nestihol som ani rozmýšľať. Inštinkt ma prinútil hodiť Mateja na chodník a snažiť sa ho nasledovať, ale noha sa mi pošmykla v kaluži. Pocítil som úder do ľavej nohy, potom som letel asi 3 metre, kým som narazil do múrika budovy. Bolesť explodovala v celom tele ako ohňostroj. Ale prvé, čo som počul, bol Matejov plač. Zúfalý plač, ktorý mi dal vedieť, že je naživé, že to zvládol. Matej, zakričal som so zvyškami dychu. Vodič zastavil. Počul som jeho rozrušený hlas, ako volá 112, kus mobilu. Áno, áno, križovatka Moldavskej a Alejovej, muž s dieťaťom, nie, dieťa vyzerá byť v poriadku, je to ten muž, ktorý... Matej sa priplazil bližšie. Mal škrabanec na čele, ale chodil. Bol to najkrajší zázrak môjho života. Oci, vstane, plakal, zatiaľ čo sa ma snažil ťahať za ruku. Nemohol som sa pohnúť. Ľavá noha bola na tom zle, veľmi zle. A cítil som, ako mi niečo teplé steká z hlavy po tvári. Pravdepodobne krv. Som v poriadku, láska, zašepkal som. Ocko je v poriadku. Ale nebola to pravda. Cítil som, že strácam vedomie.
Posledné, čo som videl predtým, ako som omdlel, bola Matejova tvár, ktorá na mňa vydesene pozerala, so slzami miešajúcimi sa s dažďom. Pomyslel som si, a kto sa o neho teraz postará? Kto ho ochráni, ak tu ja už nebudem? Potom všetko zčernelo. Keď som opäť otvoril oči, bol som na nosidlách. Dvaja záchranári ma nakladali do sanitky. Jeden z nich, mladý chlapec, mi držal ruku. Pokoj, pane. Ideme do univerzitnej nemocnice. Váš syn je v poriadku, je tu s nami. Otočil som hlavu a videl som Mateja sedieť na stoličke v sanitke, zabaleného v deke. Sestrička mu nekonečne jemne čistila škrabanec na čele. Oci zakričal, keď videl, že som hore. Sestrička, žena okolo 50-ky s dobrými očami, sa na mňa usmiala. Je to statočný chlapec, ten váš. Ani na chvíľu sa neprestal pýtať, ako sa máte. Počas cesty do nemocnice som držal Matejovú ruku v mojej. Bola taká malá, taká teplá. Potichu som mu sľúbil, ocko ťa nikdy nenechá samého. Nikdy. Pevne mi stisol prsty. Ja viem, oci. Ja viem. Pri pohľade z okna sanitky som videl Košice plynúce v daždi. Lesklé cesty, semafory odrážajúce sa na asfalte, ľudia utekajúci pod podchodmi. Uvedomil som si, že to nebola len nehoda. Bol to začiatok niečoho iného. Nového života, ktorý budeme musieť spoločne vybudovať tehlu po tehle. Prebudil som sa na ortopedickom oddelení univerzitnej nemocnice s bolesťou hlavy, ktorá akoby mi chcela rozbiť lebku na dve časti. Neónové svetlá na strope mi dráždili oči a všade naokolo bol ten typický nemocničný hluk, vrzgajúce vozíky, šepkajúce hlasy, pípanie prístrojov. Matej? Bolo prvé slovo, ktoré som dokázal povedať. Mladá lekárka so zopnutými vlasmi a v zelenom plášti pristúpila k posteli. Váš syn je úplne v poriadku, pán Kováč. Je so sociálnymi pracovníkmi v herni. Má len malý škrabanec, nič vážne. Slzy mi samé stekali po tvári. Nevedel som ich ovládať. Môžem ho vidieť? Samozrejme, o chvíľu vám ho privediem. Ale najprv sa musíme porozprávať o vašom stave. Ľavú nohu som mal v sadre od chodidla až po koleno. Zlomenina ihlice, vysvetlili mi. K tomu niekoľko narazených rebier a ľahký otraz mozgu. V nemocnici budem musieť zostať aspoň týždeň. A potom spýtal som sa. Keď ma prepustia, kam pôjdem? Lekárka sklopila zrak. No predpokladám, že sa vrátite domov k manželke. Moja manželka odišla. A môj otec vyhodil mňa aj môjho syna. Ticho, ktoré nasledovalo, bolo ťažké ako balvan. Lekárka si niečo zapísala do karty a potom povedala, v takom prípade budeme musieť zapojiť sociálne služby, aby sme našli dočasné ubytovanie. Cítil som, ako sa mi zrútil svet. Nie, počkajte. Ja sa o neho postarám. Mám prácu, mám úspory. Pán Kováč, máte zlomeninu, ktorá vás znehybní najmenej na 2 mesiace. Ako si myslíte, že sa postaráte o 4-ročné dieťa? Nemal som odpoveď. Teda, mal som ju, ale nebola to tá, ktorú chcela počuť. Nejako by som to zvládol, požiadal by som o pomoc, ja by som. Dvere sa otvorili a Matej vbehol dnu, nasledovaný sociálnou pracovníčkou. Mal na čele náplasť a na sebe tričko FC Košice, ktoré som nepoznával. Oci. Hodil sa na posteľ a snažil sa ma objať tak, aby mi neublížil. Ahoj, šampión. Ako sa máš? Dobre. Pani Karla mi dala toto tričko a pustila mi rozprávky. Ale ja chcem byť s tebou. Sociálna pracovníčka, žena okolo 40-ky s milým, no unaveným úsmevom sa predstavila. Som Karla Bilanová zo sociálky. Musíme sa porozprávať o situácii vášho syna. Pevnejšie som si pritiahol Mateja. On zostane so mnou. Pán Kováč, chápeme vašu citovú väzbu, ale musíme myslieť na dobro dieťaťa. Nemôžete sa hýbať, nemáte ho kam zobrať. Nájdem riešenie. Aké? Povedzte mi, aké praktické riešenie máte na mysli. Nevedel som, čo odpovedať. Mal som len jednu istotu. Nemôžem sa odlúčiť od svojho syna. Nie po tom, čo sme prežili. Matej sa na mňa pozrel tými veľkými očami a zašepkal, oci, ja zostanem s tebou však. Áno, Zlatko. Zostaneš s ockom. Bol to sľub, o ktorom som nevedel, ako ho dodržím, ale bola to jediná vec, ktorou som si bol v tej chvíli istý.
Dni v nemocnici plynuli pomaly ako kvapky dažďa na skle. Každé ráno ma prišiel navštíviť Matej, ktorého priviezli sociálne pracovníčky z dočasného domova nedaleko odtiaľto. Na začiatku vždy plakal, keď musel večer odísť. Chytil sa mojej ruky a nechcel ma pustiť. Oci, ja chcem tiež spať v tvojej veľkej posteli, hovoril. A ja som mu musel vysvetľovať, že sa to nedá, že musí byť statočný a ešte chvíľu počkať. Ale po niekoľkých dňoch mi začal rozprávať o svojich dňoch. Vieš, oci, je tam chlapec, volá sa Dávid a má toľko rokov ako ja. A potom je tam Mária, ktorá varí paradajkovú omáčku takú dobrú, ako ju robila starká. Mária bola jedna z vychovávateľiek. Žena z Oravy, ktorá odišla zo severu pred 20 rokmi, aby tu v Košiciach pracovala. Matej o nej stále hovoril. Mária hovorí, že pekne kreslím, alebo Mária ma naučila viazať si šnúrky. Pochopil som, že môj syn možno prvýkrát v živote stretáva dospelých, ktorí ho majú naozaj radi bezpodmienečne. Nie ako môj otec Jozef, ktorý v ňom videl len príťaž. Nie ako Anna, ktorá ho bez rozmýšľania opustila. Jedno popoludnie, keď sme sa hrali s kartami na nemocničnej posteli, mi Matej povedal niečo, čo mi zlomilo a zároveň poskladalo srdce. Oci, ja keď budem veľký, chcem byť doktor ako pani doktorka Helena, aby som pomáhal ľuďom, ktorí si ublížia ako ty. To je pekné povolanie, odpovedal som mu. Áno, a potom chcem mať veľký dom, kam môžem pozvať všetky deti, ktoré nemajú ocka a mamu, aby už neboli samé. Pozeral som sa na neho, ako ukladá. Karty tými malými, no už takými istými rúčkami a videl som niečo, čo som si predtým nikdy nevšimol. Môj syn nebol len obeťou toho, čo prežil. Bol aj zázrakom, ktorý z toho vzišiel. V deň môjho prepustenia z nemocnice prišla za mnou Karla s návrhom. Pán Kováč, našli sme pre vás dvoch dočasné ubytovanie. Je to azylový dom pre rodiny v núdzi na sídlisku KVP. Nie je to žiadny luxus, ale je to začiatok. Sídlisko KVP. Typické robotnícke sídlisko v Košiciach. Paneláky, rodiny, ktoré robia všetko preto, aby prežili do konca mesiaca. Nebolo to to, o čom som sníval pre svojho syna, ale bolo to lepšie ako nič. Súhlasím, povedal som bez dlhého premýšľania. Keď som s barlami vyšiel z nemocnice, Matej ma čakal na chodníku spolu s Máriou. V ruke držal kresbu, ktorú pre mňa nakreslil, my dvaja, ako kráčame ruka v ruke pod obrovským žltým slnkom. To je pre náš nový domov, oci, povedal a podal mi ju. Vzal som si ju a dobre som si ju prezrel. V tej kresbe nebol smútok, nebol tam strach. Boli sme tam len ja a on, usmievavý, kráčajúci v ústrety niečomu novému. Keď sme nastupovali do mikrobusu sociálnych služieb, ktorý nás viezol do azylového domu, Matej si oprel hlavu o moje plece a zašepkal, oci, my to zvládneme však. Áno, šampión, odpovedal som. Zvládneme to. A prvýkrát od tej búrlivej noci som tomu naozaj veril.